Dobre, takže dnes si povieme, ako získať novú Copper Cape a je jedna podmienka, že musíte 3 minúty kúkať na TikToku nejakého streamera, ktorý to má, že si môžete potom vyzdvihnúť odmeny a potom už iba kliknete na ten TikTok a vlastne tam vám to rovno vyhodí 25-miestny kód, ktorý budete mať aj na mojom Discorde, odkaz bude dole v popisku a prvý to získa. Potom vám dole do odkazu dám kód na uplatnenie, kde už si iba zadáte váš Microsoft účet a vlastne to už bude úplne všetko a môžete získať túto úžasnú kejpu. A dáme pekne uplatniť, aby sa nám tam pekne ukazovala, lebo táto kejpa už je iba 5 dní dostupná, potom už nebude nikde sa dať zohnať, iba kúpiť cez nejaké stránky, ale teda ideme sem a ja si ju rovno dám na môj skin, lebo mne sa strašne páči a bude to moja prvá limitovaná kejpa na môj krásny skin. Yeah. Tá kejpa je vážne pekná a ako vám ju ukážem v hre, by som bol veľmi rád, ak by ste mi dali like a odber na toto video. Veľmi by ma to podporilo, vám to zaberie 3 sekundy a mne to veľmi pomôže. Ale wow, kámo, tá kejpa vyzerá ešte lepšie ako normálne, akože na obrázku. A hádajte do komentárov, aký je toto svet, lebo podľa mňa tí, čo vedia, tak vedia a pokiaľ chcete viac takýchto videí, tak by som bol naozaj veľmi rád za ten like a odber, pretože mne to veľmi pomôže a vám to zaberie 3 sekundy, takže podľa mňa sa vám to veľmi oplatí a teda tá Elytra vyzerá mega dobre, tak jak v nej diery, to vyzerá fakt cool, kámo. Ešte si ukážeme, ako to bude lietať, ty krávo. To vyzerá fakt dobre. Akože nehovorím nič, podľa mňa to vyzerá veľmi dobre. Takže ja si nájdem veci. A ideme. To vyzerá cool. Jak sú v tam tie diery. A kto vie, tak vie, aký je to sít. Wow, to vyzerá fakt dobre. A ako som už hovoril, prvý najrýchlejší to bude mať úplne zdarma, nič nebude musieť robiť, nič sledovať. Takže bol by som veľmi rád, lebo pre dnešné video to už bude všetko. Pre viac takýchto videí určite like a odber, lebo mňa to veľmi podporí. Takže pre dnešné video to bude všetko a čau.